Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú svoje piatkové depreso. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie Joj. Máme peknú novú zvúčku, že? E, tiež som bol sprvu prekvapený, ale teším sa samozrejme, že máme nie, niečo personalizované. Aj sa tá hudba viac hodí k piatkovému depresáriu. To je pravda. Je to také, že, že trošku viac do smutku. ale zdá sa mi, že tento týždeň môžeme byť o niečo veselší, že vlastne udalosti... Nevidím tam nič e, e, také veľmi tragické, teda okrem tej štandardnej tragédie slovenskej politiky, ale tá sa môže brať aj ako tragikomédia, čo už vlastne z toho vyplýva nejaký typ úsmevu. Ja, ja to tiež vnímam už ako tragikomédiu. On je to vlastne tak, že bol taký veľmi úspešný Britkom, britský politický sitkom je yes z minister a neskôr aj je yes prime minister. Výborný je inak český dubbing a česká verzia. Jiste, pane ministre, sa to tuším volalo v českej verzii. Alebo jistie, pane premiére. Ktorý pri našej súčasnej politike vyzerá ako doku dráma. To vyzerá ako priestor, kde úplne kultivované, vzdelané osoby politicky racionálnym spôsobom riešia a v zásade, úspešné, uh, v zásade úspešne závažné problémy britskej spoločnosti. Tak, tak no, naozaj dokú dráma v porovnaní s tým, čo sa deje na Slovensku. A tento týždeň na Slovensku bol obzvlášť zábavný. Poďme, keby sa to otitulkovalo po anglicky a vysielalo by sa to ako reality show, tak Slovensko by lámalo rekordy v sledovanosti. Ešte, Museli by sme mať asi trochu lepších tých hercov a tak, ale v zásade áno, možno, že by bolo lepšie to zdramatizovať, vieš, že s profesionálmi a tak, ale zobrali by sme tie repliky zo skutočnosti. Dnes sa ale môžeme tešiť aspoň trochu z toho, že budeme o niečo aktuálnejšie, lebo v posledných týždňoch sme vlastne vždy začínali tým, že čo sa udiala v piatok alebo v sobotu pred týždňom, lebo my sme to nestihli tej poslednej relácii. Ale teraz sa tie kľúčové udalosti udiali dokonca až v stredu. Hej. Čiže my sme vlastne teraz úplne na tepe dňa. Totiž v stredu bola neotvorená tá schôdza parlamentu. To je inak zaujímavé, že vlastne kľúčovou udalosťou v domácej politike je teraz... To, čo sa nestalo. To, čo sa nestalo, presne. Tá tzv. neudalosť. Ale ona má také implikácie, že teda treba to brať trochu vážne. Totiž Prvýkrát sa išla otvárať normálna schôdza už v situácii, keď SAS je opozičná strana a teda koalícia je menšinová. A čo sa nestalo? Nepodarilo sa otvoriť schôdzu, pretože nebol parlament uznášania schopný. Nebuď zbytočne skromný, nezabudni povedať, že ty si to povedal, lebo si to naozaj povedal, že to zrejme takto dopadne, alebo že si teda zvedavý na to, či sa vôbec podarí otvoriť prvú schôdzu. Tak on to nebol úplne Rebus, to ako, to, na toto ne, nepotrebuješ nejaké špeciálne vzdelanie, Ale alebo pre intelektuálnu teba to vlodku? nebol Rebus. E podľa reakcií koaličných e, lídrov to pre nich teda bol rebus a nesmierne zložitý, dokonca ho doteraz nemajú úplne vylúštený. V, to je pravda, ale budem na nich vlastne trochu dobrý. Len trochu, po, potom do nich samozrejme našijeme, čo sa do nich zmestí. Totiž komunikácia SAS, osobitne Richarda Sulíka v tejto veci naozaj nebola príliš šťastná. On totiž dopredu hovoril, že... Oni tú schôzu pomôžu otvoriť, lebo sú tam dôležité veci. Nepôjdeme do podrobnosti, ale napríklad je tam ratifikácia prístupovej zmluvy Fínska a Švédska do NATO, čo asi chápeme, že Slovensko to samozrejme príjme. V prospech tejto veci je v parlamente úplne zrejmá obrovská väčšina. No a Richard Sulik hovoril, že pomôžu tú schôzu otvoriť, ale potom cez týždeň. Mm, boli už také akože zmetočnejšie trochu vyjadrenia a veď vlastne možno ich otestujeme, proti čomu ja vecne vôbec nenamietam. Dokonca si myslím, že to je úplne správne a rozumné. Akurát tá komunikácia jednoducho nebola najšťastnejšia. Na druhú stranu, a hneď ja pustím k slovu, na druhú stranu naozaj v tej koalícii by mali sa starostlivejšie usilovať o to, aby niečo nejako prešlo, keď vedia, že sú vlastne niekde na 70. -tke. No, že bol to občan Vetrak, ktorý si matematicky zrátal, že v parlamente nikdy nesedí 150 poslancov a tým pádom teda, že väčšina je menej ako 76 teraz mu Richard Sulik ukázal, že väčšia polovica je jednoducho tých 76 a bez nich neotvorí schôdzu. Tak, ako lekcia pre šéfa ústavno-právneho výboru, o ktorom by si si myslel, že si aspoň zbežne prelistoval rokovací poriadok, to zase nie je úplne zlé. Súhlasím s tým, že Richard Sulik mi teraz prípada ako niekto, kto povedal, že ja vám na to kašlem, idem preč a odišiel od toho prestretého stola a teraz sa čuduje, e, že mu nepodávajú jedlo. Asi tak nejako to je, že ja mám tiež taký pocit, že on si až teraz, alebo v, za uplynulý týždeň, alebo dva, nápolo uvedomil, že my sme teda odišli z koalície a to má proste mnohé implikácie, že sa proste nepodielaš na, na konzumácii moci a z toho ako keby bol v nejakej miere rozčarovaný a teraz hľadá spôsoby, ako sa k tej moci vlastne vrátiť. Tak to vyznieva, keď rozpráva o tom, hej, že keď odstránime Ingora Matoviča, tak ja sa okamžite vrátim a podobne. To, to je čarovné. On vlastne hovorí, že ja vám odvolám vášho predsedu z strany z postu ministra financií a potom s vami budem ja láskavo ochotný vládnuť ďalej, ako keby mu nedochádzalo, že oni sa mu v tom oráno naozaj nepoďakujú za to, že im odstrali Igora Matoviča. Ja by som sa mu napríklad poďakoval, ale oľano určite nie. No to v žiadnom prípade. Mne to stále znie úplne absurdne, hoci našlapujem trochu opatrne, lebo vieme, že náša súčasná politická scéna sa naozaj urputne vzpiera tomu, aby fungovala podľa nejakej politickej logiky dokonca, by som povedal, ako tej sa vspiera intenzívne, ale dokonca sa vspiera politickým zákonom. Čo mne sa zdá, že politické zákony tu hovoria jasne, že keď niekomu na v parlamente so zvýškom opozície, a, a, vieme, čo oni si myslia o zvýšku opozície, odvoláš predsedu strany a myslíš si, že oni ťa potom pozvú náspäť, dokonca... V, v, v tej rovine, ako to povedal Richard Sulík, to bolo tak, tak nejako, a to som bol aj zlostný vtedy, že my sa okamžite vrátime do vlády a do koalície. Vieš, ako keby, že to bolo ich rozhodnutie. Tak myslím, že, že v nejakom komentári som mu aj teda takú jízlivú poznámku adresoval, že ale to není vaše rozhodnutie. Teda vy sa môžete chcieť tam vrátiť, to je v poriadku, ale potom je to aj rozhodnutie ostatných koaličných partnerov, predsedu vlády a potom napríklad aj, že prezidentky. To zase, akože nehovorme, že ja budem vo vláde, lebo ja to chcem. To zase... Sme síce taká skromná republika, ale predsa len máme trochu úcty k tým ústavným mechanizmom. Keby Richard Sulik napríklad, že veľmi chcel predčasné voľby, respektíve celá opozícia, ku ktorej už patrí, keby veľmi chceli predčasné voľby, tak im stačí sa naozaj v tom parlamente tri mesiace neprezentovať. A Zuzana Čaputová má z ústavy právo rozpustiť parlament. Toto je komplikované napríklad práve preto, že potrebujú uznášania schopný parlament z viacerých dôvodov. Musia schváliť napríklad tú prístupovú zmluvu Fínska a Švedska, ale dobre, že povedzme, že... A po nej? To schvália v útorok alebo v stredu. A po nej teraz by si akože išiel rátať 3 mesiace, lenže stále máš tam napríklad rozpočet, naozaj Potrebuješ schváliť zrejme nejaké zákony o energetike a podobne. Zrejme aj nejaký typ sociálnych transferov predpokladám. Toto... Tu by som ťa prerušil. Že prečo by si to potreboval, keď si v opozícii a platí pre teba, že čím horšie, tým lepšie? Ja som čakal takéto niečo, lebo... Akože pocit zodpovednosti u Roberta Fica, u Richarda Sulíka, toto si chcel povedať. A potom si si uvedomil, že to vlastne nechceš povedať. Áno, presne tak. Tam, tam niekde som sa zháčil a stále by som nepovedal, že, že to je akože priateľný variant, len rozmýšľam, ako to naformulovať. Jednoducho to si nelajznú. Lebo ja úplne rozumiem, no to si nelajznú, je, vieš, to sú tie tri ultimátne argumenty, že prečo k niečomu nedôjde. To by si nikdy nedovolili, to by ľudia nedopustili a nám sa to nemôže stať. To sú také tie tri známe posledné vety pred smrťou. Dobre, poviem to ešte inak. Poviem to ešte inak. Ani vládna koalícia nedopustí, aby sa to stalo a ona bude mať možnosť, ako si zabezpečiť tých 76 hlasov, ktoré potrebuješ. To znamená, že Keby naozaj mali nôž na krku, ako ty vravíš, že bolo by pomerne silné odhodlanie celej opozície dusiť e, tú vládu tak oni by si to vyjednali tým, že našlo by sa proste nejakým spôsobom 76 hlasov. Či už z Lesanos by to nejakým spôsobom vytredovali. Alebo možno, že by urobili ten obchod, že áno, budú schválené predčasné voľby a zároveň tým pádom sa odblokuje parlament a potom schválime rôzne veci. Vieš, a potom už by bola nútená aj tá... Ten, ten zvyšok opozície nejakým spôsobom sa dohodnúť. Zahrnú si do rovnice, že na druhej strane tej barikády je Igor Matovič. Myslím si, že áno. No samozrejme, že sa môže míliť, ale v tejto chvíli je pre mňa ťažko predstaviteľný ten variant naozaj toho tvrdého zakopania sa na tri mesiace a že ani bohovi tam nič nepustíme. Lebo dnes v tej koalícii vlastne už jediný relevantný hráč, okrem Igora Matoviča, je Boris Kolár. Ostatné už vôbec nemusíme brať do úvahy. Veď no to v zásade tak aj bolo dlhodobo, teda bol tam <coughs> samozrejme Richard Sulík, ktorý im to kázil. Ale ja úplne rozumiem... E Petrovi Pelegrini mu, keď odkazuje Richardovi Sulíkovi, že my s vami nebudeme nutne hlasovať za odvolávanie Igora Matoviča a povie, že lebo vy si potom pôjdete s nimi vládnuť, že jedne, keď sa dohodneme na predčasných voľbách, lebo veď ja úplne rozumiem, Robert Fico a Peter Pelegrini by boli blázni, keby chceli, aby Igor Matovič nebol ministrom financií a koaličným lídrom. Toto si mi trochu zobral z úst, lebo Tiež som sa tomu chcel venovať, že sú úplne absurdné tie argumenty, ktoré rozpráva Robert Fico s Petrom Pelegrínim, že my neodvoláme Igora Mátoviča, respektíve nedodáme hlasy, lebo SAS sa vráti do koalície. Veď oni podľa mňa v tomto uvažujú podobne ako ja, že to je, alebo ako my, že to je úplná politická absurdita. Aj to vedia, že tam sa SAS nevláti, nevráti, keď im odvolajú predsedu strany. Ale naozaj to teraz vyzerá tak, že smeru a hlasu Igor Matovič ako minister financí absolútne dokonale vyhovuje, lebo on tú koalíciu, aj ten zvýšok vlastne, alebo jej možnosť fungovania v menšinovej vláde úplne úspešne torpéduje. Lebo neviem, či si videl, takto, že Igor Matovič mal cez víkend taký do takej zvláštnej vývrtky sa pustil na Facebookoch, vyjadroval sa naozaj podľa mňa absolútne nepriateľným spôsobom. on je teraz v takej permanentnej vývrtke skoro na všetkých Mne fórach. Mne sa zdá, že pomerne dosť. No a potom v útorok bolo odvolávanie ministra vnútra Minkulca v parlamente, kde prišiel Igor Matovič sa zastať svojho ministra, ktorého sa zastával v zmysle, vy ste všetci zlodeji, a, a zmrdí a takto. Na, naozaj, že tento typ slovníka, ponavážal sa tam samozrejme aj do Richarda Sulíka, tento útok na nich mal asi pôsobiť ako obhaj obhajoba Romana Mikulca, čo je ináč zvláštne, ale odložme to nabok. No a potom, čo ich tam všetkých proste, že okydal, tak bolo... Je ťažko predstaviteľné, že oni teraz budú chcieť s ním nejakým spôsobom spolupracovať. A to, sa samozrejme deje dlhodobo, to ponúkam len ako ilustráciu. Peter Naď mal takú pesničku, že psi sa bránia útokom. Igor Matovi sa vždy bráni útokom. On sa nikdy nepokúša, že argumentovať, alebo vyjednávať, alebo rokovať. On vždy zautočí na, na to miesto, ktoré považuje za slabé. Vidíš, a teraz mu trochu kryúdeš, niekedy sa naozaj snaží argumentovať, veď teraz má Mm, Niečo v... mi ušlo. Alebo si... No možno, že prehliadol, alebo chceš prehliadnúť, lebo si zlomyselný. Ale napríklad, keď... Mm... SAS kritizuje, že Oľano alebo Igor Mátovič rozbíja rozpočet, tak argumentuje, že aha, aký ho máme teraz v zásade v cajku, čo nominálne sedí, keď sa pozrieš kvôli inflácii, ale proste je to nejaký typ argumentu. Hej. Samozrejme, že potom pridá aj množstvo útokov, ale snaží sa občas povedať niečo aj na obhajobu svojich tvrdení, respektíve pozícií. Takisto pri rodinnom balíčku, vieš, tam vyťahoval také pokrútené štatistiky Európy, čo sa týka ohrozenia chudobou rôznych spoločenských vrstiev a hovoril, že u nás proste tá rodina je na tom relatívne horšie ako v iných krajinách, čo znie trochu ako argument. Ja Sice to... falošný, pokrivený, ale argument. Prepač. Ja by som to teraz, prepač, rozmanil na čo si povedal, To je výborný príklad práve s tým rodinným balíčkom a s tým jeho pokrivenými štatistikami, že ja mám rád analógie, lebo zjednodušujú veci. Oni vždy trošku krývajú aspoň na jednu nohu, ale tak sprehľadňa si Predstav si, že niekto sa pokúsi zaťať ti sekeru do hlavy, pretože sa bráni útokom. Považuješ sekeru za argument? Lebo tá, pokrivená štatistika je presne tá sekera, ktorú ti potom zatne do hlavy, že takto sú ohrozené rodiny a ty, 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 oplán, ty chceš tým rodinám zle, lebo ich nechceš chrániť. To, nie je, je, je to argument, pokiaľ považujeme sekeru za argument. Podľa mňa tu si trochu príkrie. Ja túto rovinu, ktorú používal Igor Matovič, som používal síce za falošnú a pokrivenú a to riešenie, ktoré predkladal za proste nevyargumentované dostatočne, lebo môže byť pravda, že u nás sú chudobou viac ohrozené rodiny ako inde v Európskej únie. Ale to ešte neznamená, že práve tvoje riešenie je to správne a že ho treba schváliť. Vieš, že to je, to je ten, ten typický argument vlastne z yes minister, že niečo treba urobiť, aha, toto je niečo, ergo treba urobiť toto. Čo, keď už si absolvoval škôlku s trochu s lepším prospechom, tak inštinktívne aspoň cítiš, že tam v tom argumente niečo nesedí. To, že on nemá riešenia v zmysle, že by mal nejaké že analýzy a z nich vyplývajú sa stratégie, on má nápady. To a väčšinou úplne dysfunkčné nápady. Akorát sa mi zdá, že už sme trošku odbočili od toho parlamentu. Ja som tam mal ešte, ešte pár poznámok k tomu, lebo ako bola potom ten zvyšok koalície rozčarovaný a rozhnevaný, že opozícia drzo spolupracuje s vládou a hovorím z časti to aj chápem v prípade SAS. No a potom vyťahli väčšinou tí pomalší alebo agresívnejší taký ten kráľovský argument, že čo si to oni dovolili, že nepracovať akože poslanci, vieš? O áno. To, to, S tým prišla, myslím si, že ako prvá Veronika Remišová. Ja som v podstate ináč už odtedy, ako sme očakávali, že môže byť neuznášenia schopný parlament, tak som bol zvedavý, lebo bolo skoro isté, že niekto s týmto príde, hej, že, že poslanci majú že povinnosť pracovať a ako by si ty dopadol, keby si došiel do fabriky a potom by si tam nepracoval, kto iný si to môže dovoliť, ako títo poslanci oplani. Takže Veronika Remišová nesklamala, prišla s tým ona. Pridal sa aj Jaroslav Nať ktorého nepovažujem za hlúpeho, ale myslím si, že som použil tú druhú rovinu, že agresívny, tam, tam je on naozaj pomerne silný. A teda vynadali opäť celému spolku, s ktorým inak akože chcú oni spolupracovať, stále sa tvária. No a vynadali im, že nechodia do práce. Tak ty by si na to čo povedal? No, ja som sa na tom nesmierne zabával. Je to prístup e, takého toho robotnického predáka v konzervárni, že Mara neprišla zavárať uhorky čo znamená, že máme ústavných činiteľov, ktorí absolútne nerozumejú základným princípom výkonu ústavnej funkcie a už vôbec nie výkonu mandátu poslanca a už vôbec nie vzťahu medzi vládou a parlamentom, že člen vlády v parlamente môže tiško šúchať nohami, pretože on sa tomu parlamentu zodpovedá a to koalícii aj opozícii zároveň ako voleným zástupcom občanov my si predsa nevolíme vládu, my si volíme parlament, trpezlivo to tu opakujeme pomaly v každom dieli. Čiže prvá vec je, že minister podľa mňa si ani len nemôže dovoliť, že byť hrubý v parlamente, pretože to je orgán, ktorému sa on zodpovedá do svojej činnosti. To skôr poslanci sa môžu voziť po ňom a on by to mal strpieť, lebo je im podriadený, aj keď on sa cíti, že on je minister, že je niečo viac. Nie, nie je. A druhá vec je tá predstava, že poslanec chodí do roboty a má tam nejaké pichačky. Už keby sme aj opomenuli, že veď tí poslanci v tej práci boli. Oni sa proste neprezentovali na hlasovanie, čo je štandardná obštrukcia. Počkaj, skočím ti tu na do reči. Oni si na toto dali pozor a musím aj seba opraviť. Oni povedali, že áno, že prišli do práce a nepracovali. Takže oni použili tú analógiu, že Mara príde áno, do konzervárne a potom si tam sadne a nezavára. Práve, že pracovali lepšie ako koaliční poslanci, pretože podľa mňa oveľa hájili záujmy svojich voličov. Neviem, či si čítal môj komentár, ktorý som písal včera a dnes vyšiel v týchto novinách. Ten som kde, kde som sa snažil vysvetliť presne toto, že ich úlohou je zastupovať záujmy svojich voličov. Ešte k tomu pridám, že ten mandát je slobodný, hej, že tí voliči ho nemôžu od odvolať, ale on sa nejakým spôsobom usiluje čo najlepšie hájiť ich záujmy. A mne sa zdá, a napríklad ja ako volič za ľudí, a teda ten parlament obštruovala aj časť poslancov, e, ktorí boli zvolení za, za ľudí a dokonca aj takých, ktorých som krúžkoval. a poviem, že v tejto veci ma zastupovali úplne dobre. Nemám jedinú najmenšiu výhradu, oni si svoju prácu alebo úlohu vykonali. Tu by som ešte dodal niekoľko vecí, a ani neviem či stihnem všetko, čo ma irituje, proste na tejto silenej analógii že zamestnanie a a poslaneckej funkcie, že to nie je zamestnanie, to je, to, to je, to je funkcia. Oni akože oni tu mzdu alebo plat poslanecký, to nie je že že to dostávajú za niečo, čo je nejak že, že merateľne vykonané. Nie, oni majú, že zakázané pracovať, naozaj zo zákona, to proste majú zakázané s nejakými drobnými výnimkami, ale proste oni nemôžu chodiť do zamestnania. No a aby nepomreli od hladu, tak majú nejakú odmenu za to, aby proste mohli v tom čase vykonávať to, čo, to, čo oni považujú za svoju úlohu. A, a čo vykonávajú, to, to majú hodnotiť ich voliči. A dokonca ani nie, že ostatní voliči, ale ich voliči v prvom rade. No a, a táto predstava, že to je ďalšia rovina, že sa ako keby že rozmnožuje dobro v Slovenskej republike, keď beží rokovanie parlamentu a, a oni tam niečo rozprávajú a hlasujú. Veď to je úplne absurdné. Ja, ja si nespomínam, že, že tu by sa, akože keď ja neviem, sa rokovalo vo veľkom za jednofarebnej vlády smeru alebo e, za, za ktorejkoľvek inej, že, že tu by sa po každom rokovaní parlamentu akože zvýšila úroveň šťastia a dobra. Ja to poznám práve naopak. E, existuje také pravidlo, zákonitosť, že nejaký občan si nemôže byť istý svojim majetkom, slobodou ani životom, kým zasadá zákonodárne zhromaždenie. No presne tak, že ono je skôr, že majme istý typ obav. Že ja tomu rozumiem, že niektoré veci treba schváliť a, niektoré nie, ale to si zase každý vlastne vyberá trochu inak. Hej. Čo vidíš, má privádza k ďalšej rovine, že že budeme hlasovať za dobré zákony. To sa teraz tak rozprávo veľkom, hej, lebo tá, tá väčšina je, no, sa stratila, chcel som povedať, že aj krehká, ale stratila sa, tak teraz ako keby, že ad hoc sa budú hľadať väčšiny, tak tí poslanci rozprávajú, že budeme hlasovať za dobré zákony. Alebo koalícia vyzýva opozíciu, aby hlasovali za dobré zákony. Ja Na tým rozmýšľam, že kedy sme sa dostali k tej absolútnej infantilizácii debaty, veď ktorý poslanec, kedy predložil zákon, alebo teda vláda, vláda by mala v prvom rade predkladať zákony, ktoré by považovala za zlé. Ako no, je tiež ako prvé napadne, že pre koho dobrý a na čo dobrý. Lebo podľa mňa Jozefovi Tisovi sa určite páčili židovské zákony, pre ňoho boli dobré. Potom ho vešali, čiže teda oprávne ho vešali. Áno, dobrý zákon je taký celkom toto podľa mňa môže povedať ústavný právnik, že nejaký zákon bol napísaný dobre. Ja, že a, aj, dobre je napísaný. a aj to nemyslí v zmysle presne, že ten zákon náplňa nejaký, že super dobrý cieľ, ale že je napísaný tak, že sa dobre aplikuje, a dobre vykladá, dobre uplatňuje v praxi, že ne, nemá nejaké zbytočné diery, kľúčky, protirečivé ustanovenia. To je dobrý zákon, technicky môže byť zákon dobrý, ale v právnom zmysle, že dobrý zákon neexistuje. Že zákony vždy sledujú nejaké konkrétne cieľ. Diele. Veď práve to samozrejme... Čiže môžem poslom... povedať, že budem hlasovať za zákony, ktoré sú v súlade s môjim politickým programom? Presne tak. Oni podľa mňa v skutočnosti chcú povedať, lebo keď máš koalíciu, tak sa uzatvára koaličná zmluva, čím sa vlastne predpokladá, že vznikne programové vyhlásenie vlády, v ktorom bude proste nejaký balík zákonov pripravený, veď nie v paragrafovom znení, ale teda nejaké úmysly, ktoré sú výsledkom dohody tej koalície. Že s niektorými vecami súhlasíš viac, s niektorými vôbec a s niektorými úplne. A to si takto, že vykúpil. Ja tu mám doplňujúcu otázku, vyslovenú otázku, že myslíš si, že ľudia, ktorí hlasovali za programové vyhlásenie vlády, ho čítali? Lídrov vrátane. Teraz si zlomyselný. Neviem, že či v celku. Lebo aj toto programové vyhlásenie teda bolo naozaj že dosť napuchnuté, asi také 100 stranové. Mne to pripadalo tak, že každý dodal svoje vlastné body, ale že vlastne nečítal, čo tam dodali ostatní, iba za to mechanicky zahlasovali. Vidíš, keby si vydržal, kým ti odpoviem na tvoju otázku, tak, tak by sme sa dostali aj k tomuto. Áno. Igor Matovič sa tým ináč veľmi chválil, že oni majú že super programové vyhlásenie, lebo je až trikrát tlstejšie ako to predchádzajúce. To je ako, no. Veď on to asi oslovoval voličov Oliano, tak chápem, že to muselo byť také nejaké jednoduchšie. Hej, veď čím viac, tým lepšie. No a ono to naozaj vznikalo tak a je to úplne bádateľné, že každý si napísal svoju časť v tom rezorte a potom to tam proste takto, že vrhli. A viacero vecí je tam takých, že vlastne aj vlastne v protiklade niekedy, alebo je to, že veľmi voľne naformulované, takže potom si z toho každý vezme, čo chce. A toto som tu myslím, že v tomto štúdiu tiež viackrát spomínal, že oni si túto robotu politickú proste odflákli. Oni sa nedohodli poriadne na tom, čo naozaj potom budú schvaľovať. Takže potom, keď tam napíšu niečo, že mm, zvýšime, ja neviem, rodičovský bonus a nezdaniteľnú časť základu dane, a, ale žiadna konkrétnejšia dohoda, aniže rámcová, ja nehovorím, že v tom texte ma, majú byť priamo čísla, ale že žiadna rámcová dohoda neexistovala, tak potom Ingor Mátovič príde so svojím tzv. rodinným balíčkom a rozpráva, že aha, to vyplýva z programového vyhlásenia vlády, takže ste povinní za to hlasovať a dovidenia. A, a vieš, si to proste vycúca z prsta be, bez nejakej konzultácie, stojí to proste miliardu, lebo on rovnako mohol prísť ešte s krát väčším balíčkom a rovnako by mohol povedať, že to vyplýva z programového vyhlásenia vlády. Veď je to zvýšenie napríklad týchto dávok. A takto by si mohli vlastne krížom cez celé programové vyhlásenie vlády. Takže ak to čítali, aby som teda konečne odpovedal, tak veľmi letmo... A nedomýšľali dôsledky toho, pod čo sa podpisujú, respektíve čo schválujú v parlamente. A veď takto napokon potom aj dopadlo, že každý si to vykladal nejak inak. Desivá je predstava, že domýšľali, ale nedomysleli. Respektíve, že chýbala výpočtová kapacita na to, aby v plnej miere porozumeli tomu, pod čo sa podpisujú a za čo hlasujú. Dobre, zlás. Lebo aj to si viem u obyčajných ľudí predstaviť, že nevždy čítajú písaný text s úplným porozumením. No, tak toto myslím si, že teda takmer vôbec naozaj. A e, celkovo akože porozumenie nejakým že abstraktnejším tézam e, je tam problém. Čo ma privádza vlastne že k ďalšej výhrade e, koalície, a myslím, zatiaľ som mu počul iba od Jora Matoviča, ale možno, že sa pridá niekto iný, že teda, že SAS sa blokovaním tejto schôze pridala k fašistom, že vlastne že hlasovala s fašistami. Čo doteraz sme napríklad vyčítali Igorovi Mátovičovi pri tom prorodinnom balíčku. Takže opäť rozmýšľam, že ako by si to takže čo najjednoduchšie sformuloval, že prečo je to manipulatívna lož. E ak toto treba vysvetľovať, tak si vlastne skončil, že niekto, komu treba toto vysvetľovať, nemá dostatočnú mentálnu kapacitu na to, aby porozumel slabikovanému vysvetleniu s obrázkami. No počkaj, ale veď pozrieš si výpis hlasovania, hej? Dobre, že veď tam nehlasuješ že za a proti, tam vlastne ide o to, či si prítomný. No a vidíš, že prítomní boli spoločne poslanci Oľanov, Smerodina a teda nejaké pozbierance za ľudí, čo zostali. Plus ešte nejaké drobné. No a neprítomní boli nominálne, hej, oni v tej sále sedeli, ale teda s vyťahnutými kartami poslanci Smeru a Hlasu a Republiky a Lesenese a SAS. Dobre, mám to slabikované obrázkové vysvetlenie v prenesenom zmysle teda. Ak Robert Fico nebol nikdy v Ruande, ani Milan Mazurek nebol nikdy r v Rwande, ani ja som nikdy nebol r v Rwande. To si tak, si dobre vybral. Tak som štát. tam spolu s nimi nebol v Rwande však. Je to pomerne dobrá analógia, ale... A tu musím trošku... Zahrať nejaké Zimbabwe alebo niečo, čo sa ľahšie vyslovuje na mikrofón. Logicky Burundi si si mal vybrať. Vieš, že... ne neviem, či vieš, to bol kedysi jeden štát, to bolo že Rwanda Burundi. Áno ich jednotná mena bola jeden Rwanda Burundi Frank. Ale, ale to len úplne na okraj. A teda, aby som toho diablovho advokáta zahral, je to naozaj trochu iné. Lebo oni v tomto prípade vedeli, že keď spoločne nebudú v Burundi, bude to mať konkrétne politické dôsledky, napríklad, že bude zablokovaná schôdza a napriek tomu boli ochotní v SAS neísť do Burundi že je to podľa teba ako keby, že koalícia s fašistami? Nemyslím si, pretože podľa mňa Robert Fico, Milan Mazurek boli, neboli v Burundi z úplne iných dôvodov ako ja. No dobré, ale ten dôsledok... Im sa tam možno nechcelo, ja by som sa tam aj šiel pozrieť, ale momentálne mi to nevychádza časovo ani finančne. No, ale vedel si, že ale potom nebude uznášania schopný parlament. Toto si, si ty zobral na svoje bedra? Uh, určite áno, som nechcel, aby bol uznášania schopný. Z úplne iných dôvodov, ako to nechcel, povedzme, Milan Uhrík. Dobre, ja si myslím, že, že si to vysvetlil v zásade e, dobre, lebo ono je to naozaj, podľa mňa, že problematické, lebo inštinktívne tomu, že úplne rozumiem, samozrejme vlastne rovnako ako ty, ale rozmýšľam, že ako to niekomu vysvetliť, lebo tiež... No takže všetci zastupujeme svojho voliča a e, niekedy tí naši voliči majú spoločné záujmy, hoci by sa napríklad, že radi medzi sebou podrezali, ale aj jeden, aj druhý chce jesť alebo chce mať strechu nad hlavou. E, chce Keď je to mladý chalan, tak chce povedzme babu. Alebo pekného chalana, tam sa to už môže rozchádzať. E, čiže sú veci, v ktorých budeme pravdepodobne konať v zhode bez ohľadu na to, že sa inak nenávidíme. A to sa udialo pri neotvorení schôdze. No? Že to, to naozaj neznamená, že Richard Culík... E, spoločne nehlasoval s fašistami. Je to je úplne iné, ako keď dojdeš za uh, jedným z najinteligentnejších poslancov v parlamente, ktorý je zhodou okolností fašista a dohodneš sa s ním na zmene zákona tak, aby ti zaň zahlasoval. Myslím si, že tu si tráfil klinček po hlavičke, ale rozdiel je ako keby v tom type aktivity. keď pripravuješ nejaký balíček a nazveš ho prorodinným, tak na jeho presadenie, ty, ty vlastne, že meníš nejakým spôsobom status quo, t -t -t tebe ide, ty, ty nastoliuješ agendu, ty ju prinášaš a hľadáš preto hlasy. A našiel tie hlasy u fašistov. Kdežto toto je toto to nehlasovanie, vlastne, že akt sebaobrany parlamentu vo, voči nastoľovaniu nejakej agendy, lebo veď ten program schôdze alebo činnosť ďalšia vlády, to je vykonávanie niečoho. A tie keď si v opozícii voči tomu tak ty si nevyberáš, že s kým tam vlastne si proti tomu. Len hovorí, že nie, neželám si, aby vláda proste vykonávala tieto veci. To nehovorí nič o tom, že do akej miery sa zhodujem s tými ostatnými v opozícii na tom, čo by vykonávať mala. Len hovorím, že nemá právo toto robiť. To sme tu už aj vysvetľovali pred nejakými dvomi alebo tromi dielmi, že presne v tom je rozdiel, že ja do koalície vstupujem vedome s tým, že s tými ľuďmi zdieľam nejaké spoločné hodnoty, ale v opozícii som zostal s nejakými ľuďmi, s ktorými ja nemám absolútne nič spoločné. To je, že keď, ako keď púšťajú decka na nejakú strašne exkluzívnu diskotéku, kde stoja pred ňou nekonečné fronty a stoja tam vieš, tí ofúčaní biletári a teraz nie, niekto je ich kamoš, tak poď, pustíme ťa dnu a a nejaký dáv zostane vonku pred dverami, ale v tom dáve môžu byť slnečkári a náckovia spolu, lebo ani jedných, ani druhých nepustili, pretože to nie sú kamuši biletárov, to neznamená, že oni sú kamuši medzi sebou. Už jednoduchšie to neviem vysvetliť vlastne pre nikoho. Že áno, v opozícii sa ocitneš, to nie je tvoje slobodné rozhodnutie, kdežto koalícia s kýmkoľvek je tvoje slobodné rozhodnutie. E, vidíš, tu by ti niekto povedal, že ale veď Saska z tej koalície odišla, hej, takže no my keby vedome išli do opozície, ale to už by sme išli na, naozaj do nuán, stále platí, že proste nechceli byť v tejto koalícii konkrétnej. No a Saska v akej urobila... opozícii sa ocitnú? Ja dokonca Sasku ani úplne neobhajujem, pretože oni do tej koalície, kedy si vstúpili a v okamihu, keď do nej vstupovali, bolo jasné, čo to bude za koalíciu, ako prepač, ale koalície, ktorá obsahuje Borisa Kolára, nemôže byť niečo, do čoho ty dobrovoľne vstúpiš. Vidíš. Pokiaľ máš nejaký hodnotový systém, o ktorom tvrdíš, tvrdí, že je protikorupčný, demokratický, pardon. A by som mal istý typ výhrady, až, až nie súhlasu. Proste máš nejakú parlamentnú matematiku. Proste voliči rozdali karty. Alebo inak. K tomu na začiatku, čo si povedal, že oni vedeli do čoho vstupujú. To by som sa ohradil, lebo naozaj málo kto vedel, čoho sa bude táto koalícia dopúšťať a v akej miere a, a čo, bude, čo je schopný vykonávať Igor Mátovič. To, to podľa mňa sa nedalo, nie že nedalo predvídať, ale je legitímne, ak to niekto nepredvídal. Toto je úplne v poriadku a môžeš do tej koalície, aby som sa dostal k tomu Borisovi Kolárovi, lebo ja jeho nepovažujem dnes za najväčší problém koalície, za najväčší problém koalície považujem Oľano na čele a teraz si môžeš vybrať, že či s predsedom vlády, alebo s Igorom Matovičom. Proste Boris Kolár je biznismen. Samozrejme, že je ochotný robiť škaredé obchody, má svoje nie pekné hospodárske a iné záujmy, ale to je vec, s ktorou sa dá tak povediať pracovať. Ja sa nás No, ja keďže som trošku starší ako ty sa nazdávam, že my tomu síce hovoríme na Slovensku biznismen aj z rôznych zákonných dôvodov, aby sme neboli žalovateľní ale biznisy, ktoré sa ľudia robia s ľuďmi, ako bol Peter Steinhübel, ako je Marian Kočner, nie sú úplne ten biznis, ktorý môžeš nazvať legitímnym. A Boris Kolár mal nejakú minulosť. A keď ty vstupuješ do nejakej koalície s tým, že ona tu ide bojovať proti korupcii a posilňovať právny štát, neexistuje, že do nej môžeš vstupovať s niekým ako Boris Kolár a ani parlament a matematika to nerozpravodlne, pretože oni toho Borisa Kolára v tom okamihu naozaj nepotrebovali. Oficiálny argument je, že takto budeme mať ústavnú väčšinu, no a teraz už nemajú ani jednoduchú. No, kľúčové bolo, že ho tam chcel Igor Mátovič. Áno. Či, Lebo či... vedel, že s týmto typom biznismena sa vždy bude vedieť dohodnúť, pretože sa nebude musieť ohliadať na žiadne hodnotové a morálne pravidlá čo hovorí viac o Igorovi Matovičovi ako Borisovi Kolárovi podotýkam. Ďalej, to, že ty sa tváriš, že do tej koalície vstupuješ s prvoradým cieľom boja proti korupcii a tak ďalej, to neznamená, že to myslíš až tak úplne do dôsledkov vážne. Tvoje záujmy alebo prvoradé ambície môžu byť iné a stále je to, že v zásade v poriadku. Dobre, tak ľudia to chcú počuť, no tak im to proste povieš. To je v poriadku. Rozmýšľam, či tak som to teraz nepovedal. Práve vzhľad... populistickú politiku, že niečo ľuďom slúbime a robíme si svoj biznis? Populizmus je niečo iné, ale, ale v zásade no však áno. Ja, to v tomto som trochu cynický, že ja som rád, keď politici väčšinou neplnia svoje sľuby. Lebo tie sľuby sú väčšinou teda, že naozaj pritiahnuté za vlasy a sú to nebetičné sprostosti, ktoré by zrujnovali krajinu za tri dní. Ja ale, si myslím, že tento cynizmus dostal túto krajinu tam, kde dnes je, že ani orientačne to, čo hovoríme pred voľbami, nijak nesúvisí s tým, čo budeme po voľbách robiť. To sa tu deje konzistentne dlhodobo. Ono to orientačne súvisí. To sa pozor. Akože orientačne to súvisí, ale nemôžeš to naplňať do dôsledkov. Lebo keď si pozrieš proste 11 či koľko bodov vlastne ťažiskového volebného programu Oliano, čo, čo bola proste tá ich e, za vlasy pritiahnutá anketa, tak by si musel schváľovať naozaj nebetičné sprostosti. A ja som rád, že táto koalícia rezignovala na tie nebetičné sprostosti. Samozrejme, že im to budem plieskať o hlavu, že aha, akým podvodom ste sa dostali do parlamentu, ale v skutočnosti budem rád, že to neplnia. No to ja som rád, že nemajú silu plniť to, čo si vzali do hlavy ale keby sme brali, že na čo im dal volič mandát, tak prosím ťa, povedz mi jedno politické systémové protikorupčné opatrenie, ktoré prijala táto garnitúra. Takto, ja to toto hlbkovo nesledujem. Ja, no. Oni by ti asi všeličo vymenovali nejako asi... Nemajú čo vymenovať, skutočne, lebo politici nebojujú proti korupcii tým, že zatvárajú skorumpovaných ľudí. To je práca orgánov činných v trestnom konaní. Politici ju nesmú ani nahlas komentovať, než robiť. Več, ja, ja úplne cítim. Uh, oni si radi prisvojujú zásluhy uh, orgánov činných v trestnom konaní, ale nemajú žiadne, ani, ani Pelegriniho vláda, ani, ani, ani Matovičova, ani žiadna iná. To je naozaj to, že sa tu sa odbrzdili inštitúcie, ktoré si začali robiť svoju prácu a ja som im za to dodnes vďačný, ale na tomto politici nemajú zásluhu, jedine keby chceli tvrdiť, že oni mohli tú prácu hatiť. To ak chcú povedať, nech sa páči, nech to hovoria náhlas, že oni by teda tiež mohli dvíhať telefóny a povedať, že kto je náš človek, napokon minimálne v jednom prípade sa to stalo, to vieme. E Politik bojuje proti korupcii tak, že prijíma transparentnú legislatívu, ktorá zúžuje priestor na korupciu a zjednodušuje jej odhaľovanie. To sa nedeje. E nejaká transparentná legislatíva sa tu medzi tým trošku oslabovala. Jedna z prvých vecí, ktoré prijal tento parlament bolo, že zrušili legislatívnu iniciatívu pre úrad pre verejné obstarávanie, dokonca je úplne prvá vec. Počkaj, počkaj, ÚVO nemohol mať legislatívnu Malo, iniciatí. malo, dokonca pripravilo návrh zákona, ktorý mal zmeniť tam štruktúru, organ... Peter, toto viem z okolností úplne presne, ÚVO dva roky pripravovalo nový zákon o ÚVO s mimovládkami, s expertmi a tesne predtým, ako mali ísť do parlamentu, im túto možnosť vzali, a ho komu to prípadlo, ak e, nie práve sme rodina, že potom oni predkladali e, návrhy na zmeny? Mne, mne ide skôr o, o formálnu rovinu, naozaj. Ja, ja meritorne s tebou v zásade súhlasím a ja, vnímal som to podobne. Je mi naozaj o, o tú, o tú že, že technikáliu, že, že úvočí mal legislatívnu iniciatívu, lebo štátne orgány úplne bežne pripravujú zákony, ktoré sa vlastne týkajú ich činnosti a ja neviem, že... Uh, Úrad jadrového dozoru pripravuje zákony, ktoré sa týkajú úproste. Ale potom to odovzdajú, ja neviem, že ministerstvu hospodárstva alebo svoje nadriadené organizácie ale... a potom to predkladá ten minister respektíve vláda. Čiže podľa mňa takto to bolo aj v prípade úvo, ktorý bude zrejme pod ministerstvom... Teraz no, spravodlivosti, uholého. čo ja viem. Čo? Uholého. Ja aj uholého, no dobre ale potom, že, správa, že, o ním, ako keby, že ten zákon, pred, predpokladám, že to bolo tak, že úvo pripravovalo ten zákon, potom to holí že akože, zobral, hodil do koša a napísal si svoj vlastný to, ale asi nie, že im zobrali právo legislatívnej ja iniciatívy. viem, že tam sa riešilo niečo na legislatívnej úrovni, aby neexistovala šanca predložiť ten zákon, ktorý pripravilo úvo. Ale to už sa dostávame asi, asi do nejakých nuans. Ja celkovo v tejto akože, korupčnej téme sa cítim dosť v defenzíve, nie, nie je to úplne môj žáner. Tak, tak ja len k tomu akože, inštinktívne poviem, že ja, naozaj tie protikorupčné étosy a podobne, ja, ja sa s tým akože, ja, ja to neprežívam, úprimne poviem. No, étos ja, ja, je hlavne niečo úplne iné. Ja, ja si viem, akože ja to beriem tak, že však ja viem, že by sa nemalo kradnúť, ale tak ono sa asi trochu vždy bude, kým sa to deje v hospodársky únosnej miere a popri tom tá vláda aj niečo robí, tak ja tento proste čertov obchod urobím a pre mňa vlastne, že najsilnejšie protikorupčné a prodemokratické opatrenie je, že sa môžu meniť vlády. Hej, tým pádom sa proste menia akože tie záujmy a tak. A Ako potom... vidíme každým volebným cyklom k lepšiemu? Nehovorím, že k lepšiemu. Hovorím, že sa to proste že mení. Že je dôležité, aby tam niekto akože nebol príliš dlho, aby sa to rozrástlo v rozmeroch ako sa to stalo proste za smeru, vieš. Že, že, pre mňa je toto vlastne ako keby kľúčové protikorupčné opatrenie. Ja viem, že to nie je systémové. Smer tiež len nad, plynule nadviazal na dlhodobo zavedenú tradíciu, teda krátkodobo zavedenú tradíciu, ktorá ale existovala od vzniku Slovenskej republiky kontinuálne a jediný, kto sa to pokúšal nejakým spôsobom zlomiť, bola Iveta Radičová, tak aj dopadla. Nemyslím si, že to stačí, že každé 4 roky máme voľby ako nástroj na bránenie sa voči korupcii. Ale to súvisí s celkovou vyspelosťou spoločnosti, pokiaľ tu je taká tolerancia voči korupčnému správaniu aká je, tak sa to samozrejme nikdy nemôže zmeniť k lepšiemu, lebo, lebo na to jednoducho neexistuje reálny spoločenský tlak. Všetci tým mávajú ako takým ušľachtilým heslom, ale nikto to v skutočnosti nemyslí úplne vážne. Každý považuje za svoje posvetné právo, totiž to ani nejde o to, že zobrať úplatok, ale na Slovensku každý považuje za svoje posvetné právo nejakým spôsobom korumpovať. A to nemusí byť, že hrubá obálka, to je, že vybavím si niečo, lebo tam mám známeho alebo kamaráta. Toto je právo, na ktoré si žiaden občan Slovenskej republiky nechce nechať siahnuť. Vidíš, to nám umožňuje plynulo prejsť po Oslom, Mostíkovi, lebo sme sa dostali teda k nejakej slovenskej národnej povahe. Cez ten týždeň uplynuli, totiž vyšli dva zaujímavé prieskumy. K obidvom sa formulujú nejaké výhrady, ale podľa mňa, že v hrubých rysoch ich, ich môžeme vziať. To jedno, ten jeden prieskum bol o tom, že či si Slováci želajú viac víťazstvo ruskej alebo ukrajinskej armády. A asi nie celkom prekvapivo. To vyšlo tak, že, že je tom mierne, ale zretelne vychýlené v prospech toho, teda, aby Rusi tých Ukrajincov vyvraždili, alebo podľa mňa to v preklade znamená víťazstvo Rusov, ale vyvraždili alebo proste odetnizovali, proste urobili z toho svoju rusku guberniu a vykonali genocídu. A ten druhý sa týkal toho, že do akej miery si želáme a to niečo vypovedá asi o našej povahe národnej, že autoritatívnejšieho alebo takého, že slobodnejšieho lídra. Myslím, že tá otázka zňala tak, že vyjadrite sa k otázke, že Slovensko potrebuje silného lídra a vládu pevnej ruky a potom oni sa vyjadrovali, že náša Ale škále... aj, za, aj za tú cenu, že nebude úplne rešpektovať demokratické mechanizmy. Áno. No, no tak, no. A tamto to zase asi nie veľmi prekvapivo vyšlo tak, že že viac Slovákov si myslí, že by teda no, mali sme mať e, takú pevnú ruku? Ja si myslím, že to sú aj spojené nádoby. Veľa Slovákov sa vždy videlo presne vo Vladimirovi, Mečiarovi, Robertovi, Ficovi a teraz ich nemajú k dispozícii, tak sa vidia možno v tom Vladimirovi, Putinovi, že im sa to páči, že sa to tam takto rieši. Oni im je jedno, či tých Ukrajincov vyvraždí zomelie do psych konzerv, alebo ich odsúne niekam na Sibír, alebo ich len presvedčí o tom, že sú Rusi. Oni toto neriešia, oni chcú niekoho, kto je že veľký alfa samec, a kto povie, že takto budú veci fungovať, oni sa na to môžu spoľahnúť, že veci budú takto fungovať. Čarovná je na tom tá krátkozrakosť, že oni si možno ani nemyslia, že by sa to imperiálne Rusko zastavilo na slovensko-ukrajinskej hranici. Oni poďme dokonca túžia potom, aby pokračovalo ďalej, lebo si to tak predstavujú, že a potom aj u nás na Slovensku zabijeme všetkých, ktorí nemáme radi, lebo nechápu, že Rúsi ani ich nemajú radi a aj ich budú zabíjať. A tak možno nehne doslova, vie, že keď sa prihlásia do okupačnej správy zaviažu sa, že od budúceho štvrtka sa stanú Rusmi a potom aj všetky ďalšie generácie. A to by im ani neprekážalo, len nerozumejú tomu, že by stále boli, že tí Rusi, ani nie druhé, ani tretie, štvrté, piate kategórie a v okamihu, keby sa minuli tí pôvodní nepriatelia, ktorých by dokonca by im dovolili, aby si ich oni vyvraždili, že sused, ktorý má väčší dom, lepšie auto, krajšiu ženu, tak poďme, po, poďme sa s ním porátať. Len keď sa minú títo susedia, tak ten režim bude vždy potrebovať nového nepriateľa, nového. No a potom príde na tých Rusov 5. kategórie, 4. kategórie, 3. kategórie. A oni nikdy nebudú Rusi 1. kategórie, pretože sa ako Rusi nenarodili. To áno, ale predpokladám, že si to predstavujú tak, že veď potom pôjdeme vyčistiť, ja neviem, že Poľsko a Česko, vieš od tých liberálov. No, oni, a samozrejme, oni budú čistiť až do skladu toxického odpadu do Verhojánsku, podľa mňa, nie je Poľsko, ale dobre. Veď, Keby boli tí ľudia bystrí, inak by vyzerali aj volebné výsledky na Slovensku, aj volebné preferencie na Slovensku. Mňa o niečo viac si zaujal ten druhý prieskum, to znamená o tej autoritatívnosti. no, najprv som sa trochu zľakol z tých čísel, ale potom som hľadal, ako to tak už býva, nejaké, nejako sa utešiť. Hej, že tak to prvé bolo, že vlastne vždycky sa mi zdá, že zahruba tie čísla, možno nie je až také zlé, ale že polovica národa, že si želá teda vládu pevnej ruky, aby sa nastolil poriadok. To sa mi zdá, že tak bývalo väčšinou. Hoci musel by som sa pozrieť do tých starších prieskumov, zdá sa mi, že Globsek niečo také uh, dlhodobejšie robieval. Už tedy nás to vydesilo, len si nepamätám tie čísla, aké boli no, vtedy. No presne, že, že, že som teraz opatrnejší, ale zdá sa mi, že už vtedy akože vlastne boli desivé, keby sa mali preniesť uh, do reality. Uh, potom som sa utešoval, že veď v takejto situácii a opäť sme pri Igorovi Matovičovi, alebo veď, nemusí to byť len on, ale celá vláda a koalícia, že keď naozaj intenzívne, poprvé oni svojou vlastnou činnosťou rozbijajú štát na cimpr a a podruhé objektívne sú tu okolnosti a tlaky, ktoré volajú naozaj po ak nie silnom lídrovi, tak pri najmenšom po silnom štáte, ktorý bude vykonávať funkcia a ingerovať sa do, do priestorov, kde sa predtým neingeroval. Vieš, regulácia energetiky, väčšia bezpečnosť. Pri, pri pandémii sme to mali. Alebo proste nejakým spôsobom sa snažiť krotiť infláciu rôznymi prostriedkami. To môže byť sociálne transfery alebo hoci čo. Jednoducho, že to vytvára tlak na to, aby si si želal väčší štát. Hej, že si povieš, že dobre, tak hm, tieto krízy prehrmia a potom sa to zase, že o niečo vychýli naspäť do normálu. V čom všetkom sa mýlim podľa teba? Podľa mňa sa nemýli, že no je to naozaj tak, len si to povedal veľmi komplikovane, že keď v krajine nevládne nikto, pretože ho nominálne spravujú truľovia, ktorí nevedia vládnuť a štát sa rozpadne v chaose a ten chaos má veľmi neprijemné denné následky na životy ľudí, ktorí sa začnú báť, že či budú mať čo jesť, či ne nezamrznú v zime. A teraz je úplne jedno, že aká je ekonomická realita. Oni sa objektívne boja a majú na to nejaký racionálny dôvod, aby sa báli. Keď sa ľudia boja preto, lebo sa im pred očami rozpadávajú štátne inštitúcie a majú pocit, že problém je, že tu nikto nič nerieši a nikto nevládne a nikto sa nestará o to, aby oni mali šancu prežiť, tak je podľa mňa úplne prírodzená reakcia, že sa zrazu preklopia do opačného extrému a chcú niekoho, kto príde a všetko zorganizuje. A ich vlastne ani veľmi nezaujíma, že koho bude byť po hlave, lebo bežný občan sa nemusí báť, alebo takto, že väčšina úplne obyčajných, normálnych, bežných ľudí, že to slovo obyčajný človek, tak Zlikvidovala, tá, zlikvidovala to jedno politické hnutie. Ale to naozaj existuje, he, nejaký taký ten Jozef Mak človek milión, ktorý chodí do práce, nie je on zo svojej podstate ani dobrý človek, ani zlý človek, je to taký úplne normálny človek, ktorý má svoje klady a záporie svoju rodinu a chce ju nakrmiť a uživiť a ešte možno občas, občas chce aj ísť že do krčmy alebo do kina, Čo je úplne legitimné, normálne a on sa bojí, že nič z toho nebude mať je v panickej hrôze a on sa nemusí báť nejakého fašistického režimu. On je bielý, on je slovák, on ide raz za čas aj do kostola na veľké sviatky. Prečo by sa on bál nejakého fašistického režimu? Prečo by jemu mal niekto ublížiť? On sa bojí toho, že bude hladný, že, že, zamrzne, že jeho deti nebudú mať na zimu topánky, kabát. On chce niekoho, kto príde a urobi tu taký poriadok, aby mal istotu, že bude mať čo jesť a bude mať čím kúriť v zime. A ja mu úplne rozumiem. Čiže toto je priamy dôsledok toho, keď nikto nevládne, tak vlastne tým dokorán otvorí brány šialencom, magorom, agresívnym gaunerom, e ja si myslím, že Adolf Hitler by o tomto vedel veľa rozprávať, že ako to funguje, aké je to úspešné. Tak tam boli o niečo špecifickejšie okolnosti, ale v zásade... Ale tá republika analogia. takisto sa utopila v chaose a kľakla. Takisto tam bola, že zlá ekonomická situácia, inflácia vysoká, neschopnosť zostaviť funkčnú vládu... A vyšiel z toho autoritársky vládca, ktorý to zorganizoval. A ľudia boli veľmi dlho spokojní pod tou jeho vládou, lebo zrazu štát fungoval. No, nakreslil si židia, scénar. a ja sa teda hlásim k svojej etnicite. Akože my sme tam asi veľmi šťastní, neboli v tom štáte, ale tvorili sme tú menšinu, ktorá vlastne nikoho nezaujímala, no. No dobre, čiže ten výsledok... <laughs> Však nevieme, aký bude, ale existuje ešte nejaká nádej, alebo máme ich už zanechať ako u kolegu Danteho? No, že ja si myslím, že nádej naozaj existuje vždy práve preto, lebo ja považujem nádej za opak toho, čo je racionálne očakávateľné. Mňa predsa do istej miery pozme potešili mená tých nových ministrov. Dobre, na tom ministerstve spravodlivosti mierna skepsa u mňa je, ale zase ako, by som... advokát by podľa teba... Ja, áno, mne na, tom najviac, mne na tom najviac ruší práve to, že je to advokát. Myslím si, že advokáti ako stav ako profesný stav, nie sú práve že ten ozbrojený hrod boja proti korupcii a zločinu, že, z podstaty veci. A, ja to, a to teraz nie je kritika namierená voči advokátom. Každý človek má právo na obhajobu a je to veľmi dôležité, lebo každý môže byť obvinený bez ohľadu na to, či je vinný alebo nie a toho advokáta potom naozaj veľmi ocení, hlavne dobrého advokáta. Ale všetci žijeme v nejak prostredí, máme nejakým spôsobom nastavené myslenie, máme také tie profesionálne reflexy a profesionálnym reflexom advokáta je e, hľadať obhajobu nie je nie spravodlivosť, nie. Nie spravodlivosť a nie je niečo stíhať. Preto nie som si úplne istý, že advokáti na poste ministrov spravodlivosti sú e, ľudia, ktorí majú optimálne mentálne nastavenie bez ohľadu na to, akí sú dobrí odborníci, lebo to ani neviem posúdiť. Čo, mali... lebo že prvé mi napadne, že ten, kto hľadá spravodlivosť v rozpore s advokátom a v rozpore s prokurátorom na opačnej strane, je súdca. Sudcu sme na ministerstve spravodlivosti už mali a, a zdá sa, že ne, ne, nebolo to, myslím si, že zďaleka ideálne. Takže v tomto zmysle som si v zásade istý, že aj tento nový minister spravodlivosti, teda hoc, advokát, bude oveľa lepši, lepší minister ako napríklad Štefan Harabin. No dobre, to, to, toto ale nie je kvalifikácia, pretože uh, náhodným výberom, keď na nejakom jarmoku vidieckom, keď vyťahneš z davu ktoréhokoľvek človeka a posadíš ho tam, tak bude lepší ako bol Štefan To Harbin. si bol súvlasen, Chcel som ti povedať, že nemusí to platiť táto vec, že, že tvoje profesné pozadie a dlhodobá skúsenosť nejakým zásadným spôsobom formuje tvoje správanie potom. E, preto hovorím, že treba si vyčkať to sem... a, a že toto je zatiaľ jediná výhrada, ktorú by som ja, že te, hypoteticky vedel vzniesť, ako nepísal som to v žiadnom komentári, neriešil som to, lebo tam vyťahovali ľudia iné veci, ktoré sú podľa mňa úplne nefér, ako náboženské význanie a podobne, lebo napríklad ja Eduardovi Hegerovi som schopný vyčítať veľmi veľa veci ako predsedovi vlády, ale on je práve ten človek, u ktorého ja nevidím, že by jeho inak jasne deklarované náboženské presvedčenie akýmkoľvek spôsobom ovplyvňovalo výkon jeho funkcie. A toto sa mi nepáči, keď to teraz začínajú vieš, nabíjať fekálne dela na nového ministra spravodlivosti, že ale on je v nejakom hnutí a a my sme sekulárny štát. Ale my sme sekulárny štát, on má právo veriť, čo len chce, to kým to, nebude prenašať tak do svojej je, práce. Ja by som sa do neho za to tiež neobúval, ale rozumiem tej obave, lebo špecificky Oliano naozaj na ministerstva, ktoré obsadilo privlieklo ľudí z týchto svojich kresťanistických krúžkov, ktoré do veľkej miery sa podielali na ich volebnom úspechu. A podľa mňa nie je pri veľkým tajomstvom, že oni na ministerstvách naozaj presadzovali náboženskú agendu. Špecificky to bolo vidno na ministerstve zdravotníctva najviac, lebo tam tie ich dogmy sa dajú prenášať do konkrétnych výhlášok a tak. Čiže inštinktívne rozumiem tejto obave, že aha, ďalší, e, tak povediac, fráterník. Hovorím, ja sa k tomu meritorne nevyjadrujem, len, len že rozumiem tej obave. E Rozumiem obave, napriek tomu sa mi nepáči, keď sa náhlas verbalizuje skôr, ako je na to hmatateľný dôvod. Ja som veľkým fanúšikom prezumpcie neviny aj nie v právnej oblasti, že dajme mu benefit of the doubt, že počkajme si, čo bude robiť. A pokiaľ sa to niekde prejaví, poďme ho za to kritizovať, ale nepoďme ho týmto mlátiť po hlave. To, keby nič, je to hrozne kontraproduktívne. Rozumiem, rozumiem. A, Myslím, že ani jeden z nás sa toho ani nepustil. A masívne sa mi to nepáči, že niekoho mlátime po hlave niečím, čo sa nestalo a ani nevieme, či sa stane. Ne, ne, Takto Nevidím, že dôvodné podozrenie v tejto veci, keď sa to niekde prejaví, potom ho poďme za to kritizovať. Zatiaľ počkajme si, čoho je ten človek schopný. V konečnom dôsledku dokázal sa Dostať na čelo advokátskej komory to chce istý politický skill, tak ti poviem. To bez pochyby. To nie je úplne také prostredie, kde sa to deje, že bez boja, bez rôznych bočných záujmov a bez nejakej podpory je to, uvidíme uvidíme, čo je zač, dajme mu čas. A veď my nie sme tí, čo by si na ňom radi nezgustli, keď nám dá zámienku. To je pravda. A už keď sme spomínali toho Eduarda Hegera, veď včera ho mala Janka Dybáková v štúdiu, uh, je to fascinujúce, ja som si to pozrel. Ja som to nevidel, sa čestne prísam. A potom, čo to skončilo, veď áno, písali sme si o tom, hovorili sme o tom a ty si sa ma opýtal, že o čom to bolo a ja som si uvedomil, že ja ti neviem povedať, o čom to bolo to jednoducho to Vedel by som ti možno replikovať Jankine otázky, ale inak to nemalo obsah. No dobre, tak dozvedel si sa možno, akým spôsobom sa vláda pousiluje, pousiluje otvoriť ďalšiu schôdzu, alebo keď rozprávajú nie, o tých v energetických balíčkoch. Nie, som sa nedozvedel nič. Videl som, ako dokáže Eduard Heger, že kľúčkovať pred otázkami a uhýbať od nich tým svojim neprevareným kliše, ktoré sústavne opakuje dookola. A pritom ja voči nemu ešte stále nie som až tak jedovato naladený ako ty, lebo akujem, ja si myslím, že to, že dokázal dostať troch, e, na prvý pohľad naozaj príčetných ministrov do tej menšinovej vlády, nemá byť koho iného zásluha, ako jeho v tomto okamihu. To určite neboli voľby Igora Matoviča. Počkaj, počkaj, nejakým Káčer bude podľa mňa, že vyloženie a doslova človek a výsledok práce Jaroslava Náďa. Áno, predpokladám. ale niekto o tom ešte musel presvedčiť Igora Matoviča. Takisto Karel Hirman, to určite nie Igor Matovič, prišiel s jeho menom. Dobre, minister spravodlivosti je podľa mňa skôr voľba Borisa Kolára. Presne tak, to vnímam aj ja. Uh, aj keď on to teda tak ako nie úplne priznáva, že to bol ich človek, ale by, tak to čítam aj ja, že a v končnom sledku je to úplne legit, že ten koaličný partner povie, že tak ale keď sa tam uvoľňujú miesta, tak, tak aj my chceme niekoho, že aj keď to bude odborník, ale niekto, kto má bližšie k nám ako k vám. V tomto by som nevidel nejaký zásadný politický problém, ale my myslím si, že Eduard Heger naozaj sa snaží robiť to, čo on deklaruje, že on nechce otvárať konflikty verejne, aby mal priestor manevrovať nejakým spôsobom v pozadí, ale potom radšej nech pred tie kamery vôbec nelazie, lebo to vyzerá, že úplne hrozne. To bol ja to ne, neviem to kvalifikovať inak, ako to bol bezobsažný blábol. E, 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 ešte ani neviem, čo k tomu povedať, lebo už by som asi išiel na, na, na posledné zahraničné kolečko, ale jednu poznámku predsa len. Oni si v tom Oľano naozaj myslia, že on to vlastne že dobre robí, že ako múdro rozpráva a aké je to hlboké a štátnické. Až... Naozaj viacero ľudí si to úplne autenticky myslia. To je, trochu mi to pripomína totiž blábolenie Andreja Danka. Tiež to išlo od nikiaľ nikam. Akože nejak, niekde v hĺbke si akože vedel nájsť niečo, čo chcel povedať, ale on sa snažil pôsobiť tak štátnicky, akorát nerozumel poriadne tým slovám, povedzme si otvorene, že retoricky a verbálne je nadaný slabšie, ale proste tieho voliči a okolie oni tiež tým slovám príliš nerozumeli, tiež tých vied veľa ne neskonštruovali v živote, tak im to vznielo akože inteligentne a štátnicky. Takže toto bude podľa mňa niečo podobné. Ja to čítam trochu inak, mne to začína pripadať tak, že za, taká tá základná funkcia Eduarda Hegera v tejto koalície, v tejto vláde, je, že udržať Igora Matoviča v stave, keď nie je úplne v amoku. To už zlyhal viackrát. Že, no beď, ale to, v tom nemôžeš byť 100% úspešný, uznaj. To sa nedá. Ale že on je ten, ktorý by ho mal upokojovať, že ne, neboj Igor, dobre bude, vybavíme, vyriešime, tak bude, ako ty chceš. A zatiaľ, aby ostatní mohli poza bučky aspoň niekedy niečo urobiť, čo považujú za rozumné, a teraz sa im to darí v rôznej miere, hej, lebo však presne ten Jaroslav nájde pre mňa šialene kontroverzný. On ako minister obrany, aby ja som mu nevytkol v podstate skoro nič. To ako súli... ľudskej bytosti, ktorá je v ústavnej funkcii a verejne vystupuje, by som mu e, vytkol také veci takým spôsobom, že by som od neho asi dostal pár popapulí, keby sa to dialo z očí v oči lebo on nevyzerá, že má úplne dobre seba ovládanie a to, čo mám ja na srdci, za to by mi určite rozbil nos. Z tohto by som ho napríklad nepodozrieval. O, on by akože že bliakal škaredo. Alebo možno by len tomto. škaredo bliakal. Hej, ale, ale z tohto typu agresivity by som ho naozaj nepodozrieval. Nebudem to... Ja, alebo či nepodceňuješ moje sarkazmy a jedovatosť. E, možno. Tak. Ale to by som si s ním nechcel riešiť takto virtuálne. Každopádne, on je, on je pre mňa, že najbolestivejší člen vlády, pretože ľudsky máš hroznú chuť o ňom napísať niečo veľmi škaredé, ale keď sa na to potom pozrieš, že by si ho mal komentovať čiste z pozície ministra obrany, tak vlastne o ňom nemáš napísať, čo škaredé. To, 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 čo on politicky robí, je v poriadku. Áno, akurát to sa podľa mňa vôbec nevylučuje, že môžeš sa zároveň diskvalifikovať z politickej funkcie a robiť si svoju odbornú prácu, sa bavíme o odbornej, že vlastne dobre až bez bezvýhradne. Napriek tomu sa z nej môžeš diskvalifikovať, čo Jaroslav Nať podľa mňa dokázal už opakovane. Napriek tomu, že presne ako vravíš, ja, ja tu jeho prácu v tej zahranično-politickej a obrannej práci naozaj uznávam a rešpektujem. Ako našli by sme možno nejaké niečo, detaily, ale, ale v zásade ťažko hľadať výhrady. Takto, tak ako ty vieš urobiť ten kompromis s diablom, že ti nebude až tak prekážať, keď ten politik sem tam niečo ukradne a bude veľa klamať, pokiaľ po ňom zostane aj nejaká urobená práca, tak ja som skôr náchylný na kompromis a rád to porovnávam na neurochirurgovi, že čo by si chcel, aby sa ti hrabal v mozgu neurochirurg, ktorý je strašne milý, usmievavý, láskavý človek, ale sa mu trasie ruka, alebo takého, ktorý sa správa ako úplne zviera, je arogantný, nepriemný, ale má úplne presnú ruku a vie, že ti ten mozog zoperuje dokonale. Ja mám u politikov práve toto, že nech sú arogantní, nech sa vyjadrujú hrozne, nech sú nesympatickí najviac ako sa... Mikuláš Zurinda bol pre mňa tento príklad. Alebo Ivan Mikloš, ktorý som ja uznával ako, ako politikov, ale ich správanie hlavne ku koncu ich funkčného obdobia je nesmierne iritujúce. Jaroslav teraz... nájde pre mňa z tejto sorty, že on dobre robí svoju prácu, ale fakt by som s ním nechcel ísť na kávu. Počkaj, aj za cenu toho, že my sa k tomu záverečnému kolu rúskému snádení nedostaneme, tak tu musím formulovať naozaj vážnu výhradu. Môžeš mať akokoľvek môžeš nesúhlasiť alebo sa ti nepáčiť správanie Mikuláša Zulindu alebo Ivana Mikloša v záverečných uh, fázach ich uh, v tej prvej politickej kariéry v, tom, v, tej, tých Zulindových vládach. Predpokladám, že na to si narážal. Ale to je, to je namíle vzdialené tomu, čo proste predvádza táto elita. Veď dajme si ako Vyberme si Igora Mátoviča. No v pasívnej agresivite Mikuláš Zurinda nemá konkurenciu. Počkaj, Nie, že v tejto krajine, ale na tejto planéte. Relativitu, relativizuješ to. Naozaj príde do parlamentu minister financí alebo predtým premiér a vykrikuje tam po poslancoch a svojich politických oponentoch, že sú to zmrdi, citujem, zmrdi, že patria do basy. Formuluje tam množstvo obvinení, ktoré nemá proste čím podložiť. Alebo proste Jaroslav Naď minister obrany sa vyjadruje o občanoch, o občanoch, od ktorých čerpá moc, že tam vidí, že opice, o ľuďoch, hej, dezolátov. Nie, že správajú sa neprístojne a treba vyvoliť, vyvodiť dôsledky a tak ďalej. To, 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 to je naozaj podľa mňa, že neprimeraná a hrubá relativizácia akože správania sa, že týchto pólov, to je No mňa iritovali to iritovali úplne dokonca, rovnako jedni aj druhý z rôznych dôvodov, ale úplne identicky. Ale my sme inak zahovorili jednu dôležitú vec, kde sa na to otvoril konečne priestor a potom sme preskočili na inú tému. A ja som sa to spomenul no, a ale... dnes, dnes to povieme, lebo súkromne sa o tom rozprávame často a nikdy to tu neodznie, že najsilnejším argumentom tejto súčasnej... Uh, menšinovej, už menšinovej vlády a koalície je, že my nekradneme, respektíve, že oni sú tí dobrí, lebo oni nekradnú. A ja by som sa teda chcel opýtať, že ako to vieme, pretože podstatou krádeže je predsa to, že sa deje nepozorovanie. Okradnutý na to príde až ex post, krádež nie je lúpež. Minister že... financí by ti povedal, že za dva a niečo, dva a pol roka už vlastne ich dvoch vlád, že nemajú jedinú korupčnú kauzu, by povedal. A tým pádom, keby totiž vo veľkom kradli, asi také niečo chce povedať, keby vo veľkom kradli, tak proste za ten čas by niečo vyplávalo na povrch. A keďže nič nevyplávalo, tak zrejme, ak sa niečo deje, tak vo veľmi drobnom až zanedbateľnom rozsahu. Moja novinárska skúsenosť ma učí, že za 2,5 roka to nevypláve. Nikdy ani predtým to nevyplávalo za 2,5 roka. Takto, veď ja, ja tiež to nemám rád, že keď sa to používa, že aspoň nekradnú, že, že ako to vieme? Hej, ako to, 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 to vieme, naozaj... že a, a, a ďalšia vec je, že dá sa, a to už sme teda pri tom, o čom sme sa rozprávali, dá sa aj nekradnúť a pritom úplne efektívne proste demolovať štát. Čiže toto ja nepovažujem za argument vôbec žiaden. Ja som si len už, keď sme odbočili teda k tým Turindovým vládam, tak som si spomenul aj na toto, že, že ako vieme, že práve títo nekradnú, ešte sú tu príliš krátko na to, aby sme o tom mohli hovoriť z istotou. Ak, ak povieme 8 rokov, že títo nekradli, tak im, tak im to uznám, že aspoň nekradli. Ale to sú procesy aj v žurnalistike, ktoré často trvajú roky, kým sa niečo prevalí. No, poodbáčali sme toľko, že naozaj... že by sme sa mali pozrieť už na tú Ukrajinu a do Ruska. Áno, a asi len v stručnosti. Lebo aj niečo milé by sme povedali. Áno, toto to, to v podstate bude taká pozitívne. širšia, veľká, dobrá správa. Ja som bol cez víkend na, na, na chate, mali sme stretnutie so spolužiakmi zo Strednej a teda do veľkej miery som sa musel odkláňať svoju pozornosť od, od bývalých spolužiačok k dianiu na Charkovskom fronte, lebo to naozaj bolo, to vyzeralo všetko až podozrivo dobre. Hej, že vlastne tam obsadzovali dedinu za dedinou, že vlastne Kupiansk a Izium a podobne, že bolo to naozaj fascinujúce a vyzerá to zatiaľ, veď mnohé sa ešte dozvieme, že že to Rúsko je naozaj poraziteľné v tej plnej miere, akože naozaj ich vlastne, že sakum prask odtiaľ vytlačiť, lebo veď, dobre, veď tá vojna sa samozrejme neskončila, ale ten spôsob, akých ich odtiaľ vyprášili a ako vlastne im nedali žiadnu šancu a, a na tom južnom fronte vlastne čakáme, čo sa bude diať a niečo sa zrejme bude, tak pre mňa je ikonická tá fotografia zajatých ruských vojakov, kde ja som v prvom kole nebol schopný uveriť, že toto boli vojaci že regulárne pravidelné rúské armády, to ako boli chudáci do obliekaní. že v tých prešivákoch a pravdepodobne ukradnuté tenisky a nejaké koubojské čížmy, že Veď im chýba základný výstroj, bez ktorého ty nemôžeš prežiť na fronte jednoducho, bez toho, aby si bol správne oblečený, správne vystrojený, vyzbrojený, veď to, to je základ každej armády, že má nejaké materiálne vybavenie a keď ho nemá, tak pravdepodobne prehrá. To má obrovský vplyv nielen na boja schopnosť, ale aj na morálku tých vojakov. To boli zjavne nejakí úbožiaci, ktorí nevedeli poriadne, kde sú, nevedeli tam na čo sú ich jedin jediná motivácia bojovať je pravdepodobne, že si odtiaľ možno vezmu domov nejakú práčku a to teda ako je veľmi slabá motivácia proti niekomu, kto si bráni života, rodinu a vlast. Tak keď si občan nejaký z Buriacka tvojou motiváciou samozrejme môže byť aj tých, ja neviem, že dve alebo tri tisíce eur, či koľko dostávajú, naozaj veľmi strieľam od boku. A ak nie si teda nejaký základ, keď asi nedostaneš nič okrem nejakého skromného žoldu. No ale áno, sedí, že tá motivácia tam tak Zrejme stále máš absent. hodnotu novej lády doma. Ale musíš zomrieť. No veď tak, to, to, to je láda pre tvojich rodičov. Alebo, alebo iných blízkych. No a ja som na tým uvažoval podobne, že, že takto predsa nemôže vyzerať normálna armáda, lebo ja som to nejak chápal, keď to boli tí tzv. separatisti v Doneckej a Luhanskej republike, keď tam Rusi akože nemohli naplno poslať proste svojich vojakov, tak to proste všeli ako skrývali za dovolenkárov a, a, naozaj tam verbovali proste, že bárskoho. To, je a... nejaká domobraná, že zobral si z domu, čo si mal na seba teplé oblečenie a to panky, ktoré si považoval za vhodné do daného počasia a terénu, tomu by som rozumel. Áno, áno, a tomu rozumel. A, a zrejme tam vtedy bolo naozaj aj uh, okrem tých rúských tzv. dovolenkárov. Ja si myslím, že naozaj aj z toho Donetska a Luhanska tam boli ľudia, ktorí akože, že úprimne tam išli z vlastného presvedčenia uh, bojovať za tú rúskú ríšu takže vtedy mohli vyzerať čeli ako, ale toto proste že vyzerá pre Rusov že, že úplne tragicky. No, bežný slovenský turista, ktorý ide na prechádzku do slovenského raja, je naozaj vystrojený neporovnateľne lepšie ako príslušník ruskej armády, podľa tak to, toho, čo po, počujete. Tu by som za že opatrnejší. Aspoň pokiaľ ide o obuva a oblečenie. My, my komentujeme jednu fotografiu, ktorá zrejme bola zverejnená aj preto, lebo proste vyzerala tak, ako vyzerala. To zase bolo by asi neprimerané, hoci je jedno, čo my tu natrepeme v štúdiu, to na dianie na fronte nebude mať vplyv, ale bolo by neprimerané vyvodzovať z toho nejaké ďaleko siahle závery v tom zmysle, že takto vyzerá celá rúská armáda úplne všade. To nie je pravda, som si istý. Určite majú nejaké elitné jednotky, pre ktoré majú aspoň to pánky a uni uniformy a dokonca aj nejaké zbranie, o tom nepochybujem. Ale potom je tam ten príbeh tých tankov, že niektoré tanky idú, ale nestrieľajú a potom iné tanky strieľajú, ale nejdú a nie sú mechanici, ktorí by ich opravili. Je to už jedna fotka, jeden príbeh, potom český prekladateľ Viktor Janiš pravidelne zverejňuje preklady tých odchytených telefonických odposluchov. Viktora poznám dlhé roky a aj touto cestou mu ďakujem za úžasnú prácu, ktorú robí. Je to úžasné, čo si tam vypočuješ priamo od tých ruských vojakov, ktorí hovoria presne o tom, že chyba tam nie nieže materiálne vybavenie, velenie, že nevideli sme tu ešte žiadneho veliteľa, len tu prídu nejakí samozvánci a niečo rozprávajú a ani nevedia čo. Mne sa to páči, že je to tak, ako to je. A dáva mi to teda nádej na to, že Ukrajinci odtiaľ naozaj tú zberbu, že vyprášia kompletne a hádam aj z Krymu jedného dňa. Otázka je čo potom. A trochu ma desí naivita také tej mojej vlastnej sociálnej bubliny, ktorá sa veľmi vytešuje z toho, že v tomto okamihu vyzerá byť pozícia Vladimíra Putina, že silne otrasená. Poprvé si nemyslím, že je až tak silne otrasená. Mne sa ani nezdá, že by to niekto hovoril. A druhá, tak. Ja, ja som tieto nálady zachytil, ja som že zachytil, super pôjde že, dole. Že, že tešíme sa z toho, že zazneli nejaké opozičné hlasy. A opozičné čo hlasy, je zmena, ale nie že je opozičné silne hlasy kritizujú Putina predovšetkým pretože je slabý. Oni ho nekritizujú za to, že šiel vraždiť Ukrajincov, ale za to, že to nerobí dostatočne účinne a rázne. A to je niečo, čo má trochu desí, pravdu povediac. Uh. My sme toto mali s Petrom takú solidnú hádku tesne predtým, ako sme začali, pretože on si myslí, že keď padne Putin, padne režim. Ja si myslím, že pád Vladimíra Putina neznamená pád režimu, ktorý stojí a padá na podpore silovikov. Príde tam iný chrúňo, možno zmierne inou agendou, ale tá, tá podstata toho režimu a vôbec podstata toho rúského impéria bude vždy rovnaká. Ja si myslím, že Vladimír Putin nie je choroba, je iba jej obzvlášť gustiózny symptóm. No, a v tomto máme že aj, aj zhodu, lebo ja, ja nehovorím, že, že režim, ktorý príde po Vladimírovi Putinovi bude dramaticky iný, alebo nedaj Bože lepší. Ja hovorím, že je dôležité z pohľadu, keď sa rozprávame o vojne na Ukrajine, že ten režim padne. Lebo v okamihu, keď padne moskovský alebo kremelský režim, proste tá, tá, tá najvyššia elita a, a štruktúra, ktorá ho tam dostala, samozrejme, že vznikne nová a, a v mnohom veľmi podobná, ale v tom okamihu tá, tá, činnosť predchádzajúcej elity bude do veľkej miery zavrhnutá. A toto napríklad poskytne, lebo podľa mňa oni v skutočnosti nechcú bojovať na Ukrajine. Teda oni, oni vidia, aké je to drahé, zbytočné a v okamihu, keď kopneš Putina do zadku z toho či onoho dôvodu, budeš môcť proste odtiaľ vycúvať nejakým spôsobom. Neviem presne akým. a, a to je opakujúci sa príbeh podľa mňa v rúských dejinách. Už na to nemáme podľa mňa priestor, aby sme to nejak že zoširoka rozprávali. Pre mňa je v tejto chvíli kľúčové, že ak, a to ak by som štyrikrát počiarkol, ja si nemyslím, že teraz je pozícia Putina že silne otrasená, ale proste vidíme, že môže byť perspektívne možno nejakým spôsobom. A pokojne buď obšírny, máš tu svoj ukrajinský jadrový kufrík. Nie, naozaj to už chcem ukončiť, že ak ho teda nejakým spôsobom sa ho zbavia, tak to poskytne novému režimu alebo dočasnej absencii režimu priestor na stiahnutie sa z Ukrajiny a podľa mňa e, tento priestor využijú a to je pre mňa v tejto chvíli jediné podstatné a kľúčové. Potom samozrejme treba naďalej ten ruský režim ohradiť za železnou oponou, žiadnym spôsobom sa s ním nerozprávať okrem absolútne nejakej nevyhnutnosti. E... Toto ja v podstate nerozporujem, čo hovorí, Ale hovorím, že my sa musíme usilovať o to, aby sme pomohli Ukrajine poraziť Rúsko v boji. Nám nestačí to, že porazíme Putina v nejakom palácovom prevrate, to je jednoducho málo. Tu treba poraziť Rúsko ako také, ako krajinu, ako ríšu. Putin je iba nejaká časť celého toho problému a podľa mňa ani nie, tá úplne najpodstatnejšia. Plus ja sa obávam, že existuje aj nejaká štatistická pravdepodobnosť, že, spúť, že Putina sa zbaví priamo tá štruktúra, ktorá ho k moci vyniesla, a ktorá ho pri nej dlhodobo držala a nahradí ho niekým rovnako šialeným alebo šialenejším. To zase ne, nehovorím, že si tu dúfam odhadovať, za akou pravdepodobnosťou by sa to mohlo stať, ale tento scenár nie je vylúčený. Obávam sa, že hodnotiť rúské záujmy európskou optikou, že chceli by sme, aby lepšie fungoval biznis, je veľmi tenký ľad. Oni tam, oni tam autenticky mnohí veria tomu svojmu historickému poslaniu, že oni musia zničiť západ a, a spasiť svet. Toto by som nepodceňoval. Keby Putina porazili oligarchovia, tak sme vyhrali. Ale, lebo to sú tí ľudia, ktorí majú biznisové záujmy, ale to zatiaľ nevyzerá veľmi pravde. Potom oligarchovia momentálne tam pršia z okien a páchajú všelijaké bizarné samozvraždy, keď sa viackrát strelia do hlavy a podobne. Čiže, ja si len myslím, že to je taká je to taká nejaká forma politickej a mentálnej, keď z babelosti, tak lenivosti, že dúfame, že oni si tam toho Putina upracuje a zase bude dobre a nebude treba bojovať. Ja si myslím, že treba ich naozaj vojensky, že na území Ukrajiny, že zlikvidovať, tak ako ich tá ukrajinská armáda likviduje teraz, aby to bola hanebná, bolestná, zlá porážka, zapamätaná na veľa generácií a potom tam treba postaviť novú železnú oponu a he Rusko hermeticky uzavrieť, kým same zvnútra nevyhnie. Už naozaj poslednú poznámku. Tá vojenská porážka, ale už sa že v konečnom dôsledku stala. Ak... Musí byť dokonaná. Toto som si že, že neistý. že čo znamená dokonaná, že že dojdeš do Moskvy že, alebo do nie, Petrohradu. Nie, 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 nie. Uvieš, že... že ich vykopeš aj z Krymu aj z Donbasu zo všadial. No, ale veď keď ja nehovorím o prekračovaní ruských hraníc. Ale ty hranic, nemusíš tam, že prísť fyzicky v skutočnosti a, aby si tie akože, územia získal. Že tá porážka sa stane v tom okamihu napríklad, keď kvôli tým problémom, že padne Putin alebo podobne a oni podpíšu mierovú zmluvu, ktorá bude znamenať proste odsun Ruska z tých hraníc. To neznamená, že ty tankom musíš dojsť až ja v Grostovu a podobne. No už kiež by to vie, že... akýkoľvek Putinov nástupca podpísal dobrovoľne takú mierovú dohodu, ja sa obávam, že by ju neprežil. Lebo vieš to, že niekto nahradi Putina, neznamená, že ho už o týždeň nahradiť radí niekto iný, kto bude priateľnejší práve preto, lebo bude agresívnejší? No, ja proste... Toto ruskému ja národu nebude robiť dobre. No a práve preto tie revolučné obdobia sú, sú tým príznačné, že vtedy sa robia takéto veci, ktoré národu, že nerobia dobre. Že keď pôjdeme o, vlastne 100 rokov do minulosti, keď proste sa zrútil cársky režim podpísala sa zmluva, ktorá by sa predtým zdala, že úplne absurdná, hej? Že, že proste akých území sa, sa, vzdalo Rusko pri brest miery. A, a, takto by si proste nachádzal, alebo že ja neviem, že pád Sajúzu, hej, Ale stiahnutie sa z Afganistanu. To všetko boli porážky, ktoré vyplývali proste z nejakého špecifického obdobia. Ruský národ, tam bolo úplne jedno, čo si v tej chvíli myslí. Tak pokiaľ to skončí chaosom v Rusku, kde sa budú zabíjať Rusy s Rusmi, už nebudem mať z toho radosť, ale určite by som im v tom nekladol prekážky. Uh, len naozaj oni musia z tej Ukrajiny, že odísť kompletne, vrátanie Krymu naozaj pre mňa finálne víťazstvo je, že je kompletne obnovená územná celistvosť uh, Ukrajiny v pôvodných hraniciach a že potom tam postavíme železnú oponu a že nezačneme od nich znova nakupovať plyn len preto, lebo už nebojujú na Ukrajine napríklad. Napokon sme dospeli vlastne k úplnej zhode, aj keď to bolo hrboľaté. Čo, čo vlastne môže byť z môjho pohľadu aj dobrá správa týždňa, že sme s Arpim veci, o ktorej sme sa ešte aj pred reláciou trochu pohádali, teda dospeli vlastne k jednotnému záveru. Áno, už sme tu na seba mierne aj hlasy zvyšovali. Nie, nie že by sme po sebe kričali, ale chceli sme byť, chceli sme hlučnejšie povedať svoju vlastnú pravdu, ako ten druhý. A veď vďaka tomu naše podcasty nie sú, že stojíme tu v kruhu a tľapkáme sa po pleci. A dobrá správa je, že sa tu budeme hádať aj na budúci piatok, aj keď trochu neskôr podľa všetkého a v trochu inej forme. Ja mám, budúci týždeň budem mať 3 dní na hlave svoj spisovateľský klobúk. Budem mať nejakú sériu besied na východe Slovenska a preto to budeme robiť v piatok pravdepodobne online a pravdepodobne o pár hodín neskôr niekedy možno po 16. hodine a ja tu budem prítomný len virtuálne a Peter sa nebude musieť báť, že mu uchmatnem jeho ukrajinský jadrový kufrík a vyberiem si z neho jeden lepeňák a že mu ho zožeriem. To by som ti musel... Lebo on mi ho... Neopovažuj sa. Vidíte, vidíte, tí, čo sa dívate, vidíte, nedá, nedá, nepodelí sa. No... Čiže záver je, že ja budem musieť sedieť ako na ihlách o pár hodín dlhšie a na tom istom mieste a ja budem kde si tam v tej obrazovke na mesto nápisu kaviareň. Ďakujem a všetkým, ktorí s nami vydržali až do trpkého konca a teda dovidenia a do počutia na budúci piatok, milí diváci, poslucháči a diváčky a poslucháčky. Dovidenia.